Zdravím priateľe, počujete piesenku? Tých tisíc, tých tisíc milión, tých tisíc milión, tých tisíc milión, má jeden zdieľ, má jeden cíl. Takto tu ja vo svojej kancelárii mám príjemne, vždy keď začne náš rozhlasík niečo riešiť. Takže toto je taká zvučka. Takže počkáme, lebo teraz, keby som robil teraz hneď novinku listy, tak začne hlásenie mestského rozhlasu a to by sa preklikovalo. Takže teraz sa lúčim a za chvíľku som zde. No vyzerá to v poriadku, takže novinkolisty apríl. Chcel by som pozvať na aprílové koncerty, ktoré som si vybavil. 15. apríla, to je už zajtra, o 18. hodine v čajovni Alchymka v Spišskej Novej Vsi. U Zvonča. K Spišskej toľko. Hokej parádny, prehralo sa to, ale bola to pecka. Udržať mužstvo, udržať Revaja, trošku doplniť možno a môže to byť aj na finále. To isté platí o Michalovciach. Všetky štyri mužstva, Košice, Zvolen, Spišská, Michalovce. Krásny zážitok, takže 15. apríla o 18. hodine v čajovni Alchymka Spišskej Novej Vsi budem hrať pre všetkých hokejistov a ďalších dobrých ľudí. 21. apríla, takisto o 18. Kaviareň na ceste, Trenčín, v historickej budove so zaujímavým názvom Katov dom. Nikdy som tam nehral, v Trenčíne hľadám taký priestor ešte stále, kde by som chodil pravidelne hrávať. Preto aj prosím o nejakú pomoc s propagáciou. Špeciálne pre ten Trenčín, lebo tam nemám také zázemie a keby ste niekoho poznali, kto by mal záujem o takú muziku, čo robím, a o taký koncert, tak keby ste mu dali tip a budem rád. Však ja všetky tie eventy hodím vlastne buď do popisku na YouTube alebo do komentárov na Facebooku k tomuto videu. Takže 21.4. o 18. kaviareň na ceste Trenčín. Na druhý deň 22. apríla vítanie jara. Kamarát Víťa robí už 5. ročník vítanie jara, kúsok za hranicami v Českej republice. Volá sa to tábor Polana, Javorník, tak, tábor Polana, Javorník, vítanie jara. Teším sa tam, lebo tam bude parádna partia, drienkačská partia a podobné žánre. Milko Kolár tam bude hrať, takže to budú stretnutia blízkeho druhu. Víťo, máš objednané to jaro, aby sme ho mohli pekne privítať. 27. apríl o 18. hodine Ateliér Luna, ktorý bol kedysi v Liptovskom Hrádku a teraz je už presťahovaný do Príbyliny. Takisto partia ľudí, skvelá komunitná záležitosť. Tam mám také šťastie na dobré partie, ale zase tak sa hovorí, buď kamoš a budeš mať kamošov, takže prídite tam, budú skvelí ľudia a každý je vítaný. Ešte raz, 27. apríla o 18. Ateliér Luna, Príbylina. 28. apríla na druhý deň, tentokrát o 20. hodine,
Artforum, knihkupectvo Artforum Košice. Budem tam hrať s kamarátom Sveťom Somšakom, skvelým človekom, skvelým muzikantom, skvelým moderátorom a glosátorom aj pre mňa. O 20. hodine som vravel, takže Košice, no, kde chodívam často, ale v konkrétne v tom Artforum budem hrať prvýkrát. Toľko k aprílu, potom tam mám veľa dohadovaných aj už aj dohodnutých koncertov na ďalšie mesiace. Budem to pridávať v ďalších novinkolistoch, ale prezraním, že budem hrať veľa solo, samozrejme budem hrať veľa. Budeme hrať s Maťkom Geisbergom, budeme hrať s kapelou, budeme hrať aj v triu, aj v kompletnej zostavení. Budem hrať s Emkou Kováčovou, budem hrať s Chrisom Ellisom, takže tieto veci máme tak nejako v štádiách rôznych a budem informovať. Ešte manažerskou hantýrkou poviem, ak niekto máte záujem o koncert, je tá pravá chvíľa sa dohodnúť, ozvať, dohodneme sa k spokojnosti oboch strán, aby sa mohlo hrať, aby to bolo super a aby sme si užívali život. Takže zatiaľ toľko, hádam sa nezabudol nič povedať a keď som zabudol, tak čo už. A vidíme sa niekde na koncertoch. Za pomoc propagáciu vám všetkým ďakujem ohľadne všetkých koncertov. Vidíme sa. Čauko.